čo môžete počuť, to vzúčanie je ťahanie žumpy a druhé je spievanie kvačike. A ja mám odbehané dneska ľahký beh 10 km a zima jak v takej prdeli. To sa mi ešte nestalo, aby som na celý beh sa nezahriala. Zima. A už Mateo plačí za mamu. Čuspe! Ideme na očkovanie. Mama smutnejšia než táto. A ty? Ja som mal smutný. A Mateo, ten dva, páži. Ešte chudák nevie, čo ho čaká. Ja sa bojím, že sa tam rozplačem. Lebo som taká precitlivá teraz. Mati, mama ti kúpi čokoládu. Teď. Čoky? Čoko? Ahoj, tu je Mariam Kimmelingfield a vítame vás z Českej republice. Bože, republiky. Ideme bežke, Teuško sa stráži. Sme slobodní občania, chvala Bohu. Milí a zlatí, ja vás zdravím tu na ďalší deň. Teraz vy to vidíte hneď po behu. Teda ako sme išli behať, no sorry, len včera sa to tak rýchlo zbehlo, že Mateo začal zaspávať, takže som vám nestihla ani natočiť, aký bol beh, takže vám to teraz poviem. Samozrejme, kvačer ma hnal jak takú stepnú kozu. Už zase. A to mi slúbil, že pôjdeme pomaly. Ja neviem, čo mám robiť, on ma vždy, že ne, jak stepnú kozu. No, takže asi tak, ale mala som dobrý pocit z toho behu zase. Sice posledný kilometr som myslela, že zdochnem, ale tak prežila som, no. Tak ja už mám vlasy hotové. Plakala som tam, pretože čumte na to. Je to vidieť? Je to tam vidieť zrovna? A je tam ešte slniečko za tebe. Tak to niečo spraviť, to bolo vidieť. To není vidieť. No proste mám tie hnusné baby vlásky, normálne z toho je špatné a som z toho smutná. Nejaké rady, ako zrýchliť rast vlasov, baby, akože fakt by ma to zaujímalo, lebo fakt moje hormóny pracujú o 105, o 106 a fakt to nedávam. A ešte tá moja psychika teraz rozhrkaná. Mateo, potom sa ma opýtajú, kedy budeš mať druhé dieťa? Však mi vypadajú znova tí vlasy a ja sa odstrelím. To už nedoraste. A to som chcela, 3 deti. Mateo, ty si mi zobral všetky vlasy. A všetky 3 deti. On sa fakt bojí. Nejkrásnejší zvíře, zvíře pro rytíře, jmenuje se Kůň. Našli jsme menšího koně, tak uvidíme. Jej, neboj se. On je dobrý. Taky má takých maminka jasný. Mateo, ideme už hají? Myslíš si, že už je čas? Je hají čas? Pane Bože. Je 10 v noci. Ja ukazujem, koľko je hodín. Mati, nechcel by si sa ísť vyspinkať? Ideme spinkať? To sú chlpatý nohy. No. Dobré ránko, priatelia. Hádajte, kto sa budil každých 12 až 15 minút. Je to Franko. Hlavne, že šiel spať o 10. No, to je jedno. Ideme do obchodu kúpiť lipánka. Biomamičky na srad. Ja proste chcem, aby niečo zjedol. On tretí deň má sračku a večer má zvýšenú teplotu. A ešte vôbec nič nechce jesť. Takže idem pre lipánka, ktorého mi vždy zjedol. Jedol to asi teda dvakrát v živote, ale dúfajme. A zajtra, dnes ideme ešte na výmenu toho oleja, tak snáď bude autíčko v pohode. Keď sa sere všetko, tak už sa aj poserie aj auto. No, tak dúfam, že tá výmena oleja pomôže. No a ešte, dnes máme tréning, zajtra máme tréning, lebo včera sme nestihli behať, takže to máme prehodené na dnes.
A tvoj, držte palce. Naše vždycky páči, že se na to smějí, tak proto to robím. Intervaly jsou za nami, jsou se tu ještě vrtá, je to super. Intervaly. Doufám, že jsem to splnila, když nie, tak jdeme opěkať. Dobré ránko. Ano, dobré ránko. Proč je to zase? Hlavně, že išiel spod nevienko. Nocného šlak trafí. Mateo, proč nespíš? Mati? Zapte ma. Tak a my vás zase zdravíme z vychádzky raňajšej. Mateo je od 6. pred 6. hore a je plný na energie. Všetko najlepšie na ty. Ďakujem. Ľudia, ja som dostala ruku. Láska, ruku na to. To sa rozpadlo. Dobré ráno. Svetlo mojich očí. Vači. Ano. Pozeráš na ní? Samozrejme. Aj teraz? Aj cez ten telefon ich vidím. My sme trošku na vychádzke. A ja tak rozmýšľam stále nad tým vlogom. Čo by sa vám ešte páčilo také, aby som ma do tých vlogov natáčala. Napíšte mi to do komentára. Chcem vám to nejako tak spestriť a tak, ale neviem, čo do toho tak, čo by vás zaujímalo. Šup, šup, napíšte do komentu. 3 pokusy každý, no? Challenge. A teraz kvači. No, zvedajte. Že si tam povedala, že? Do toho videa. Ešte ne. Ja to tak natočím, aby že si trafil. To vystrihneme, jo? Možno to je zrýchlim. Kam ideš, ty vole? Šikovný si. Ja už som to trikrát trafila a tu máš ani raz. Jak to ide, kvačí? Nebola to challenge pre mňa? Ide mi to veľmi dobre. Tomáš! Veď ti to nejde. Mi to ide, ale... Idem behať. Mám, pozri, mám dieru a ešte tam diera. No, idem opäť som to krásne počasí. Boli pršanie, dvakrát krúpy, slnko, krúpy, vietor. A teraz je... Slnko, seno, jahody. Slnko, seno, jahody a ideme bežky. A až dobeháme, tak ja dostanem pár facek. Ale to mi povedal si mi, že nebudeme behať zle. Pozri, a sme v Chorvátsku. Hej, povedal si mi, že nebudeme behať zle. A zase to Chorvátsko. Tomi. Nebudeme behať zle. Ty ma budeš to hnať jak kráľ. Na kozu. Jak prší z tohoto oleandrovníka. Chorvátsko. Chorvátsku. Tak pršalo aj pri našom krásnom behu. Takže asi tak, ale tempičko bolo iba také pohodové 6.03 plus minus a 7 km. A kopčeky. A kopčeky. Ale vybehol som kopčeky, ktoré som nemohla nikdy vybehnúť a kvačík ma nehnal jak pysnú kozu. No aj tak bola milá. Bola som na stret alebo pršalo a bol to kopec. Prečte, že to nahrávam takto bobo a máme tu koniec týždňa, tu sa vám zobrazí, čo som robila a hoďte mi like, zdieľajte, komentujte, dajte odber a ďakujem, že ste so mnou aj v týchto ťažkých chvíľach. Sayonara. Nasrat.